Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Teraz budem fotiť personal branding. To sú fotografie, aké možno použiť na profil na Facebooku, na profilovku LinkedIn, nejaké profesionálne účely na svoju stránku. Takže naša modelka Nastia. Ahoj. Budem to fotiť a ukazovať na ňu. Ideme na to. Pre tieto fotografie použijem objektív 85 mm, takú portrétovku, že mám hlavne tvár. Tak. Teraz, keď užívame jedné svetlo, aj keď máme biele pozadie, ono bude vyzerať že takto. Napríklad, keď fotiť rôzne fotografie, ten personal branding môže byť aj na šedom pozadí, tak nenasvietime biele a bude nám ono šedé. Trošku vyššie brodu. Balansovať svetlo, to užívam odrazovú dosku, aby nebolo takých moc tieňov. A ona ešte dobre nasvieti aj oči. Dves. Každý človek má asymetrickú tvár, preto z jednej strany nasvietím tvár, aj z druhej strany nasvietím tvár, ono môže vyzerať úplne inak. To dobre poznajú aktori, že oni vedia svoju hlavnú tvár a z akej strany sú lepšie. Tá biznes fotografia, ona musí rozprávať. Áno, máme krásnu tvár, krásny portrét, ale biznes fotografia, to ste komunikujete už. To je vaša komunikácia s klientom alebo partnerom, ste musíte to hovoriť. A vaša všetky gesty musíte tak hovoriť z tej fotografie. Super. A teraz urobíme to pozadie naozaj biele. Aby biele pozadie bolo biele, jeho treba nasvietiť. Trošku rado hore, ale a celé tak trošku ku mne. A teraz veľký úsmev, také haha. Hlavu priamo. Myslím, že toho stačí. To je pekný príklad, ako možno dať na profilovku, LinkedIn. Každý človek to je vlastný brand, takže musíme to sebe podávať a ukazovať seba svetu. Ďakujem, že pozerali toto video, dúfam, že vám to páčilo. Prihlasujte sa na odber môjho kanálu a uvidíme sa ešte. Ahoj!